Vítam vás na mojom kanáli Jednoducho bez lepku. Ak máte chuť na skutočne šťavnatý koláčik, Hanácké buchty sú to ideálnou voľbou. Kvások si pripravíme z 50 ml vlažného mlieka, 25 g trstinového cukru, 10 g droždia a štipky múky. Ďalej pridáme 75 ml mlieka, 200 g Diana Bakery Mix múky, 25 g zmäknutého masla a jedno vajce. Tvarohovú plnku vytvoríme zmiešaním 250 g tvarohu, jedného vajíčka a vanilkového alebo školicového cukru. Pridať môžeme i hrozienka. Na záver budeme potrebovať ešte jedno vajíčko na potretie, marhulový alebo slivkový lekvár, orechy na ozdobenie. Celý koláčik posypeme mrveničkou z 25 g masla, cukru a 40 g múky. Najskôr si pripravíme kvások z vlažného mlieka, trstinového cukru, droždia a štipky múky. Poriadne rozmiešame a necháme 10 minút odpočívať. Potom pridáme mlieko, vajíčko, zmäknuté maslo a múku. Cesto poriadne spracujeme. V tejto veci vám môže pomôcť i kuchynský robot. Ja však rada miesím ručne. Cesto prikryjeme a necháme pol hodinku kysnúť. Medzi tým si pripravíme tvarohovú plnku. Vajíčko si rozšľaháme, pridáme škoricový alebo vanilkový cukor, pomiešame s tvarohom a pridáme aj hrozienka. Taktiež si pripravíme mrveničku. Múku pomiešame s cukrom a so zmäknutým maslom. Poriadne rozpracujeme prstami. Nakysnuté cesto vyklopíme na pomôčnenú dosku. Trocha prepracujeme a vytvarujeme tvar bochníka. Ten rozvalkáme do tvaru štvorca. Následne si ho rozdelíme na 16 častí. Tvarohovú plnku rovnomerne rozdelíme. Alebo môžeme plniť aj tesne pred zatváraním, aby sa nám cesto nerozmočilo od vajíčka. Z každej časti tvarujeme buchtičku. Spojené časti otočíme smerom nadol a na vrch urobíme malú priehlbinku. Takto pripravené koláčiky potrieme rozšľahaným vajíčkom. Do každej priehlbinky vložíme 1 čajovú lyžičku lekváru. Ozdobíme vlašskými orechmi.
a nakoniec posypeme mrveničkou. Pečieme na 175 stupňoch približne 25 až 35 minút, až kým nám nezačnú okraje pekne hnednúť. Dobrú chuť! Ak sa vám video páčilo, zvážte odber a dajte like.